Dobrý deň, dovolte mi, aby som vás oficiálne privítal na prvej tlačovej konferencii tohto novoznikajúceho klubu HK Imaginária nad Rhônom. Som rád, že po určitom odstupe niekoľkých rokov sa opäť dostáva do žiaru hokej, ktorý bol alebo mal dlhoročnú tradíciu v našom meste a bol jeden z úspešných športov, ktoré v meste pôsobili. Teší ma aj to, že práve že družstvo seniorov sa začlenilo do spoločnosti Mečka, ktoré zastrešuje spolu s hokejom už 19 športových klubov, ktorým priamo robí okrem uzatvárania zmluv aj servis v podobe vedenia účtovníctva a podobne. Verím, že hokejový klub bude pôsobiť v rámci Mečka úspešne a som o tom presvedčený, že istotne áno. Vzhľadom k tomu, že fakt Mestský športový klub reprezentujú športovci, ktorí dosahujú popredné umiestnenia nielen v rámci okresu kraja, ale i Slovenska a aj na európskych súťažiach. Takže viem, že každá robota je ťažká. Už niekoľko týždňov spolu s prezidentom i športovým riaditeľom pracujeme na tom, aby hokejový klub úspešne vstúpil do novej sezóny 2019-2020. Je toho ozaj veľmi veľa, čo všetko potrebné bolo treba pripraviť a spracovať a tak vlastne aj v spoluprácu so Slovenským zväzom ľadového hokeja, aby sa klub opäť po tých niekoľkých rokoch odmlčania začlenil do zväzu ľadového hokeja tak ešte raz by som povedal, fakt som rád, že sú Vemeška. Myslím, že tá spolupráca zatiaľ je vynikajúca a istotne bude a ešte nás čaká veľa práce, aby sme dosiahli naše prevziatie, aké sme si v podstate dali a to, aby klub aj úspešne vykročil do tejto sezóny. Čakáme, že príde pozbudiť dostatočné množstvo fanúšikov na náš nový športový stánok, takže prajem veľa šťastia novému hokejovému klubu. Prišla myšlienka otvoriť znovu seniorský hokej v našom meste. Ja ako osoba som bol oslovený pánom primátorom. Na touto ponukou som rozmýšľal, keďže moje podnikateľské aktivity sú nemalé. Dosť teda času mi to zaberalo, aj zaberá, čo sa týka mojich podnikateľských aktivít a teda po nejakom čase cca dvoch týždňov som sa rozhodol jeho ponuku prijať a začala práca, kde sme vlastne zostavili celý náš tím, ktorý dúfam, že bude úspešne viesť našich mužov. Čo sa týka športovcov, napadla ma myšlienka osloviť zlatého chlapca Jožka Štimpela. Bolo to viac menej, aby som to ozrejmil, len taká moja myšlienka s tým, že sme sa poznali cez vlastne jeho švagra, tak sme si zavolali a slovo dalo slovo a dneska som strašne rád, že sa nám to podarilo a naplnili sme to a prišiel ku nám do nášho tímu a pomáha nám, ale respektive pomôže nám znovu vybudovanie a postavenie mena, ako kedysi malo žiarsky klub. To znamená, som nesmierne rád, samozrejme čaká nás ešte veľa práce, ktorú máme pred sebou, ale s takýmito skúsenými, ako to poviem, lodivodmi sa nám určite bude lepšie plávať. Pre nás ako klub bol dôležitý termín máj tohto roku, kedy vlastne bolo potrebné zapracovať klub do štruktúr Slovenského zväzu ľadového hokeja, kedy sa vlastne posielali prihlášky do súťaží. A naše mužstvo, ako viete, poslalo prihlášku vlastne do druhej ligy. Následne sme sa stali farmou hokejového klubu HKM Zvolen, čo je tiež veľmi dôležitý krok, lebo je možnosť čerpať tú hráčsku kvalitu, ktorá rozhodne tam je, aj pre samotný náš klub. To, čo som už hovoril viackrát, že som veľmi rád, že pôsobím v Žiari nad Hronom, oslovil ma športový riaditeľ HKM Zvolen, Lukáš Žurík, pretože úzko obidva kluby, aj novovzniknutý klub, aj klub HKM Zvolen spolupracujú.
Vôbec neľutujem, že som tu. To, čo som už viackrát avizoval, stretol som sa tu s vynikajúcimi podmienkami na rozvoj všeobecnej športovej prípravy v tom letnom mesiaci júl a august. A po príchode na tento prekrásny štadión sa to znovu len prehlbuje a urobím všetko preto ja z mojej osoby a z mojho postavenia, aby Žiar nad Hronom, tak ako to už tu bolo avizované, splnilo tie predsezónne ciele, tým je postup do tej prvej ligy. Takisto som veľmi rád, že v týme pôsobí Joško Štýmpel, ktorý verím, že bude robiť kabínu, pretože má neoceniteľné skúsenosti a v podstate každý by ho rád v mužstve videl. Samozrejme, som rád, že tu pôsobia v klube takí funkcionári, mladí, ambiciózni, ako sedia vedľa mňa a skutočne som im za to povďačný. Zloženie mužstva je na 95% ukončené. Máme aj konkurenčné prostredie, čo som tiež veľmi rád a budeme zapájať aj hráčov mladých, buď zo Zvolena, alebo aj z okolia a takisto žiarskych hokejistov, ktorí tu pôsobia a trénujú. Tak v prvom rade tiež dobrý deň prajem všetkým a som nesmierne rád, že tu môžem sedieť a môžem tu byť s takýmito ľuďmi, ktorí naozaj urobili veľký krok v žiarskom hokeji. Ako môžem povedať, dnes v začiatku sú tu neskutočné ako podmienky pre hokej. Ľudia, ktorí to ozaj sa postarali, aby takáto nádherná aréna sa tu vybudovala a aby to tu takto fungovalo. Dá sa povedať, že na amatérskej úrovni, ale profesionálna práca, tak je to naozaj klobúk dole. V ďalšom rade som rád, že máme nesmierne dobrého trenera. A potom určite kopu aj mladých chalanov, starších chalanov, skúsenejších, takže verím tomu, že sa nám podarí vytvoriť dobrý kolektív, dobrá kabína a hlavne, aby sme v tých zápasoch dozdali všetko a potešili tých fanúšikov aj tých divákov. No a samozrejme, cieľ máme jasný, uvidíme, či sa nám ho podarí dokončiť alebo nie. Verím tomu, že áno, ale verím, že samozrejme súperi sú ťažkí, rešpekt pred nimi, ale hovorím, že urobíme preto všetko, aby sa nám darilo a aby sme dosahovali dobré výsledky. A čo ďalej povedať, no len to, aby sa žiarskému hokeju darilo, aby dosahovalo úspechy, aby sa tu vychovalo kopu hokejistov a mládeži, aby sa to naučilo korčulovať a všetko len to dobré.